Ako sa okamžite spojiť s kýmkoľvek? Zní to tak trochu ako superschopnosť však, ale čo ak poviem, že k tomu existuje prekvapilo priama cesta a celé to kúzlo začína sa jednou jedinou otázkou. Wow, silná otázka, čo? A presne táto otázka to je. Skúsme si na chvíľu predstaviť taký malý experiment, že by sme túto otázku položili niekomu, len tak, cudziemu človeku, kolegovi, kamarátovi. Aký je to pocit? Stavím sa, že tak trochu nepríjemný, že? Jasné, úplne to chápem. Väčšina z nás by sa pri takejto predstave cítila dosť nesvoja. Ale verte mi, má to svoj dôvod. A sľubujem, že na konci tohto nášho zamyslenia bude úplne jasné, prečo práve táto na prvý pohľad až desivá otázka v sebe skrýva takmer magickú silu. Silu vytvoriť skutočné ľudské spojenie. Takže, aby sme pochopili, prečo to celé funguje, musíme sa najskôr pozrieť na koreň problému. Prečo sa vlastne tak často v rozhovoroch, proste nechápeme. Zaujímavé je, že autor Charles Duhigg sa k celej tejto téme dostal práve po sérii hádok so svojou manželkou. Znie vám to podobné? Predstavte si tú situáciu. Duhigg príde domov z práce, totálne vytočený, sťažuje sa na šéfa, na kolegov a čaká čo? Samozrejme súcit, že ho manželka poľutuje. Ale ona mu namiesto toho začne dávať praktické rady. Vieš čo, pozvi sa na obed a vyriešite to. No a toho samozrejme rozčúrilo ešte viac. On chcel podporu, ale dostával riešenia. A presne tu je to jadro problému. Ten konverzačný nesúlad. V podstate obaja mali pravdu. Viedli úplne legitímne, no totálne odlišné typy konverzácie. On potreboval emocionálnu konverzáciu, proste sa vyrozprávať. A ona mu ponúkala praktickú konverzáciu. Chcela mu pomôcť. Každý bol v úplne inom konverzačnom svete. Psychológovia na to majú aj termín, volajú to princíp zhody. V zásade to hovorí niečo veľmi jednoduché. Ak chceme mať úspešnú komunikáciu, musíme najprv zistiť, aký typ konverzácie ten druhý vlastne vedie. A potom sa tomu prispôsobiť. Takže poďme na to. Aké typy konverzácií to vlastne sú? Ukazuje sa, že takmer v každej debate sa môžu vkrývať až 3 rôzne druhy konverzácií. A keď ich raz pochopíme, tak v podstate odomkneme kľúč k oveľa lepšej komunikácii. Takže prvá je praktická konverzácia. Túto všetci veľmi dobre poznáme. Je to v podstate o tom, čo treba urobiť. Kto vyniesie smete, o koľkej sa stretneme, aký je plán na víkend, proste plánovanie, riešenie problémov, ideme na to. Potom tu máme emocionálnu konverzáciu. A tu ide hlavne o pocity. Presne ako Charles, keď prišiel domov. Keď vám niekto rozpráva o svojom zlom dni, alebo naopak o niečom úžasnom, čo zažil, väčšinou nehľadá riešenie. Hľadá len empatiu, pochopenie, aby ho niekto vypočul. A posledná, tretia, je sociálna konverzácia. Tá je trošku zložitejšia. Je o tom, kto sme, aké sú naše hodnoty a ako sa vidíme v spoločnosti. Keď sa bavíme o politike, o spoločenských témach, alebo aj o tom, ako nás formovalo detstvo, vtedy vlastne skúmame, kam patríme. No a tu sa dostávame k tomu problému. Nedorozumenia vznikajú presne vtedy, keď sa tieto konverzácie nezhodujú. Je to ako keby jeden hovoril po slovensky a druhý po čínsky. Ak jeden potrebuje emocionálnu podporu a druhý mu dáva praktické rady, tak sa proste míňajú, navzájom sa nepočujú. Takže ako to zladiť? OK, takže teóriu máme, problém poznáme, ale ako to celé preniesť do praxe? Našťastie existuje na to jeden veľmi silný a pritom jednoduchý nástroj. A tým nástrojom je kladenie hlbokých otázok. Čo je to hlboká otázka? No, nie je to otázka na fakty. Je to otázka na pocity, hodnoty, na skúsenosti. Je to vlastne pozvánka pre toho druhého, aby nám ukázal kúsok svojho vnútorného sveta. Dajme si príklad. Namiesto tej klasickej otázky, kde pracuješ, ktorá je vlastne len o fakte, sa skúsme opýtať niečo iné. Napríklad, čo máš na svojej práci najradšej? Cítite ten rozdiel? Prvá je o informácii, druhá otvára dvere k príbehu, k pášni. Alebo ďalší príklad. Namiesto, kam si chodil na strednú, čo je zase len fakt, sa môžeme spýtať, aká vlastne bola tá stredná, ako ťa zmenila. A znova, sme prešli od suchého faktu k osobnej skúsenosti, k pocitom. A prečo je to také účinné? No, pretože hlboké otázky otvárajú dvere k zraniteľnosti.
A práve zdieľaná zraniteľnosť, ako ukazujú mnohé výskumy, je tá najrýchlejšia cesta k vybudovaniu dôvery, a teda k skutočnému spojeniu. A aby bolo jasné, že toto nie je len nejaká teória z kníh, poďme sa pozrieť na jeden naozaj silný príklad z lekárskej praxe. Príklad, ktorý ukazuje, ako toto celé dokáže doslova meniť životy. Bol tu jeden onkologický chirurg, doktor Afar Adaj, a mal veľký problém. Svojim pacientom s rakovinou prostaty hovoril, že ich typ nádoru rastie veľmi pomaly a teda riskantná operácia nie je nutná. Čakal, že sa potešia. Ale opak bol pravdou. Vôbec ho nepočúvali. Pacienti ho úplne ignorovali a trvali na operácii. A vtedy doktor Adaj pochopil, že problém nie je v jeho rade, ale v komunikácii. Že ho proste nepočujú. A tak urobil jednu zásadnú zmenu. Namiesto toho, aby hneď začal chrliť možnosti liečby, začal každú konverzáciu, áno, hádate správne, jednou hlbokou otázkou. A toto je proste dokonalá ukážka. Tým, že sa ich opýtal, čo pre nich tá diagnóza znamená, okamžite otvoril emocionálnu konverzáciu. Pacienti zrazu nehovorili o liečbe, ale o svojom strachu, o rodine, o práci. Doktor Adaj počúval, prejavil empatiu. A až potom, keď vytvoril toto spojenie, sa ich opýtal, dobre, a teraz môžeme prejsť k tej praktickej stránke? A viete čo? Zrazu ho všetci počúvali. A tým sa vlastne vraciame úplne na začiatok, k tej našej otázke o plači. Prečo je taká silná? No presne preto, lebo je to dokonalý príklad hlbokej otázky. Preskočí všetky tie povrchné reči a ide rovno k jadru. Otvára priestor pre emocionálnu konverzáciu a zraniteľnosť. A to nie je len teória. Jeden výskumník z Chicagskej univerzity tento experiment urobil 100-krát. A výsledok? Na začiatku sa toho všetci báli. Ale potom takmer všetci hovorili to isté. Cítil som sa s tým človekom tak spojený. Mal som pocit, že ma naozaj počúva. A dokonca bola to jedna z najlepších konverzácií za posledné mesiace. Takže, a toto je na tomto najlepšie. Byť superkomunikátorom nie je nejaký vrodený dar. Nie je to o tom, či ste charizmatický alebo extrovertný. Vôbec nie. Je to zručnosť, ktorú sa môže naučiť úplne každý. Zručnosť rozpoznať typ konverzácie a použiť správnu otázku na vytvorenie spojenia. Poznáte ten skvelý pocit po naozaj dobrej konverzácii? To je v podstate odmena od nášho mozgu. Dôkaz, že sme ako ľudia stvorení pre spojenie. Otázka na záver teda znie. Kto bude prvou osobou, ktorá si vypočuje tú správnu hlbokú otázku, ktorá otvorí dvere k skutočnému spojeniu?